celkom pekný večer, z ktorého sa museli farmári prebudiť. No hlavne Mesut, podľa mňa. Veľa si toho nepamätal, ale... Ale jeho chyba, lebo hneď na tom načapali. Áno, už nie je farmár týždňa, už ho môžu aj takýmto spôsobom dávať dole. Však keby niečo povedz Natálii, že si si myslel, že je to Petra. Čiže asi sa tam... Poučený z minulej farmy. Hej, sa pomýlil. Cítiš tam niečo osobné? Dovec. A teraz otázka na teba odo mňa, že či si myslíš, že o tom fakt nevedel? Neviem, podľa mňa tak hlavne si ulial už toľko, aby to tam možno nejako aj on sám psychicky zvládal lepšie, hej. Tak môže sa stať, že si niečo nepamätá. Polovica ľudí to bere, že je to sranda, polovica sú z toho zrození, že Ježiš Maria. Ale dobre, chalani sa na tom tiež dobre zabávajú. Ale aj komentár Stanky, že akože nemáme 5 rokov, aby sme sa takto chovali, no ja neviem kam, však ty si dala 2 glgy a bola si vybavená. Toto bola len malá ukážka a celú epizódu nájdete na markiza+.sk.